Vitajte na profile City Medical Clinic, profesionálna vitrína vašej lekárskej praxe, ktorá budí dôveru. Hore si pacienti vyberú jazyk, uvidia názov kliniky, hodnotenie a tlačidlo na okamžitú rezerváciu termínu. Katalóg služieb, konzultácie, výkony a kontroly prehľadne podľa kategórií s cenami a trvaním. Fotogaléria ukazuje priestory a moderné liečebné prostredie, aby sa pacienti cítili isto pred návštevou. Tu sú vaši lekári, pacient si vyberie podľa špecializácie a dostupnosti. Hodnotenia pacientov budujú dôveru a pomáhajú novým návštevníkom rezervovať prvý termín. Poloha a ordinačné hodiny, všetko na plánovanie návštevy. Teraz prejdeme proces rezervácie očami pacienta. Pacient prehliada služby a vyberie všeobecnú konzultáciu, dermatológiu alebo detskú prehliadku. Potom zvolí lekára alebo prvý voľný termín. Vyberie deň a čas, jednoducho a rýchlo. Vyplní údaje, skontroluje súhrn a potvrdí. Hotovo, termín rezervovaný. Pridať do kalendára alebo zobraziť trasu. Celá cesta. Od objavenia kliniky po potvrdený termín v pár kliknutiach. Vytvorte si bezplatný účet na bookingservice.ai a začnite ešte dnes.